Ahojte všetci. Pred niekoľkými dňami, 18. mája 2026, som urobil veľmi dôležité rozhodnutie oficiálne sa pripojiť ku globálnemu cestovateľskému klubu M2TVR Life. Za touto voľbou stojí veľa dôvodov a podelím sa s vami o ne hneď po tom, čo si pozrieme krátke video, ktoré klub natočil len pred 3 týždňami. Pomôže vám to pochopiť, aký mocný sa tento klub stal, najmä v Európe a Amerike. Tu vo Vietname sme začali len pred viac ako mesiacom. Úprimne verím, že toto je najväčšia príležitosť pre každého z nás zmeniť kvalitu nášho života. Pozrite si video. To Elevation 2027! This is the moment. This is the shift. One weekend that changes everything. New vision, new level, new life begins now. Welcome to Elevation 2020. Práve ste boli svedkami skutočných záberov z udalosti, ktorá sa odohrala len pred pár dňami. Pred rokmi zhromaždili najvýznamnejších ambasádorov z celého sveta. Neboli to len večierky, sú to dôkazy životného štýlu, ktorý môže dosiahnuť každý z nás. Ale na dosiahnutie týchto slávnych okamihov potrebujeme cestu serióznych činov a overenú metódu. Osobne som si počas uplynulých 4 dní, aj keď som žil v rodnom meste, pracoval online a staral sa o otca, dal úplne jasne najavo svoj záväzok voči tomuto klubu. Preto som okamžite začal budovať infraštruktúru na prenos mojich 3 kľúčov automatizovaného marketingu a starostlivosti o zákazníkov do môjho tímu, a to vo Vietname aj v zahraničí. Keď ľudia počujú o sieťovom marketingu, často si predstavia manipuláciu, zákaznícky servis a podobne. Nátlak, prázdne slogany alebo uhladené reči. Ale ja som si zvolil inú cestu, nového ducha, konajúceho s rozumom, odhodlaním a úprimnosťou. Žiadny tlak, žiadne krútenie ruky. Chcem použiť svoje skutočné výsledky z posledných 4 dní, aby som dokázal silu tohto riešenia. V tomto 10-minútovom videu predstavím 3 dôležité body. Poprvé, 3 hlavné dôvody, prečo som sa rozhodol spolupracovať s M2TVR Life. Po druhé, moje praktické kroky i hneď po aktivácii môjho účtu. Po tretie, ako môžete vlastniť túto kompletnú sadu 3 kľúčov ešte predtým, ako sa rozhodnete pre spoluprácu s nami, aby ste si na vlastné oči overili, ako ju môžete používať. Pozrite sa, aké skvelé je toto riešenie a ako ľahko sa dá replikovať pre váš tím. Verím, že toto video nie je len môj vlastný príbeh, ale je to základná mapa pre všetkých mojich spoluhráčov a tých, ktorí prišli predo mnou, a je veľmi pravdepodobné, že to bude aj vaša cesta v nasledujúcich dňoch. Pretože ak nenájdete skutočný dôvod na partnerstvo, ak od začiatku nepodniknete praktické kroky a najmä ak nemáte riešenie na replikáciu správnych metód pre svojich podriadených, budete sa navždy musieť vrátiť k starému spôsobu spamu, manipulácii a vyčerpávajúcej ceste, ktorá nakoniec vedie k odchodu, pretože systém sa zrúti. Nie je žiadny príjem a vy musíte stále hľadať ďalšiu príležitosť. Začnime s mojimi 3 dôvodmi pre partnerstvo. Prvý dôvod – model členskej ekonomiky.
Videli sme úspech spoločností Costco a Netflix, ale M2TV Live posunula túto situáciu na novú úroveň a efektívne rozdeľuje peňažné toky, aby koncovému spotrebiteľovi priniesla tie najlepšie tovary a služby. V starých obchodných modeloch ste sa museli snažiť splniť vysoké kvóty, aby ste si zaslúžili cestu sponzorovanú spoločnosťou. Tu majú členovia úplnú slobodu. Ekosystém poskytuje viac ako 2 milióny hotelov, stovky zájazdov, rezervácie letov, plavby a požičovne aut. Okrem toho spoločnosť spolupracuje s viac ako 2000 známych značiek, čo umožňuje členom nakupovať s vernostnými bodmi za najlepšie ceny. Čím viac spotrebujete, tým viac ušetríte, pretože za každý nákup získate body na ďalšiu cestu. Druhý dôvod – solídne zdroje a skutočný dôkaz. Viac ako 12 rokov transparentného fungovania bolo dokázaných pôsobivými číslami na globálnych finančných stránkach, najmä na stránkach pre firmy z domácností. Najviac ma presvedčili členovia, ktorí prišli predo mnou, cestujú po svete a efektívne získavajú nových zamestnancov. Ich skutočné skúsenosti, fotografie a videá o rezerváciách za veľkoobchodné ceny sú najcennejším dôkazom. Nielenže to finančne pomáha členom, ale zvyšuje to aj kvalitu ich života. Čím viac skúseností máte, tým efektívnejšie sa vaše podnikanie stáva. Ak budem hovoriť o cestovaní po svete bez toho, aby som ho absolvoval, možno o mne budete pochybovať. Ale čoskoro, keď budem viac cestovať a deliť sa o svoje skutočné skúsenosti, uvidíte, že je to všetko pravda. Predstavil som si svoj život, v ktorom sa hrám a pracujem bez závislosti od spoločnosti, s výberom výletov, ktoré mi skutočne vyhovujú. Tretí dôvod – technologická autonómia a zodpovednosť. Spoločnosť využíva umelú inteligenciu na navrhovanie inteligentných ciest pre členov. Za púhých 30 sekúnd si ktokoľvek môže navrhnúť zmysluplný, zábavný a cenovo dostupný itinerár. Spoločnosť si nezávisle vytvorila vlastnú rezervačnú technológiu bez toho, aby sa spoliehala na API tretích strán. Taktiež poskytujú štandard cestovania. Štandardizovaný viacjazyčný marketingový systém pre všetkých členov na celom svete. Taktiež som pre vietnamský tím vytvoril špecifické prepojenia, aby som ešte viac uľahčil expanziu na globálny trh. Ďalej moje praktické kroky po aktivácii môjho účtu. Mojím prvým krokom nebol nábor, ale sadnutie si, dôkladný prieskum a vybudovanie celej automatizovanej marketingovej infraštruktúry pre môj tím. Nezabudol som však na svoj hlavný podnikateľský cieľ. Zostávajú mi vyše 3 dni do konca prvého týždňa, našiel som jeden F a vyvíjam druhý. Ak v prvom týždni nájdem 2 F a 1 sekunda, splním si cieľ rýchleho štartu, čo mi pomôže rýchlo sa dostať na nulu. V systémovom podnikaní je prvým problémom, ktorý treba vyriešiť, bod zlomu, a na to potrebujete spôsob, ako replikovať správnu metódu. Mojím praktickým krokom v tejto chvíli je nájsť 2 týmy F1 v prvom týždni, aby som vytvoril dynamiku a využil špeciálne pravidlá spoločnosti pre nových členov. Náš tím vždy podporujeme nástrojmi na zarábanie peňazí a metódami na zopakovanie úspechu. Nakoniec, ako získať 3 kľúčové marketingové prvky. Túto vstupnú stránku som vytvoril, aby slúžila môjmu podnikaniu a aby som ju odovzdal svojmu tímu. Obsahuje 7 videí, moju cestu, dôvody založenia spoločnosti, obchodnú politiku, skúsenosti členov, postrehy zakladateľov, 21 zotrvačníkov k aktivácii a skutočný dôkaz. Po zhliadnutí sa pridajte do skupiny WhatsApp a dostanete plán. Trvalo mi 4 dní, kým som preskúmal všetko od administratívnej práce, rezervačnej stránky, YouTube kanálov, viac ako 200 videí, fanúšikovských stránok až po firemné materiály pre domácnosti. Na analýzu údajov a vytvorenie týchto stručných a motivujúcich zdrojov som použil umelú inteligenciu. Trvalo mi to 4 dní, ale vám to trvá len 3 hodiny, kým tieto nástroje úplne pochopíte a začnete ich používať. Zdieľaním tohto odkazu môžeme merať správanie zákazníkov, kto ho otvorí, kedy a koľko si ho prezerajú. Zabezpečenie veľmi vysokej miery konverzie. Partnerstvom so mnou získate tieto nástroje, ktoré vám pomôžu prejsť do novej fázy podnikania bez tlaku, profesionálneho, vedeckého a úprimného. Tu ukončím toto video a prajem vám veľa zdravia a úspechov. Dovidenia a čoskoro sa uvidíme.